Zdravím ťa, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na Fotbal Netradične TV. Dnes si ukážeme najlepšiu jedenástku Realu Madrid. Poďme na to. V najlepšej zostave Manchester United sme tu s druhým dielom tejto rubriky, v ktorej si tentokrát zostrojíme najlepšiu jedenástku Realu Madrid. O čom bude dnešné video? Zo začiatku si už klasicky vyberieme formáciu, následne si vyberieme hráčov, povieme si niečo o nich, ukážeme si ich štatistiky, samozrejme nezabudneme ani na manažéra mužstva a rovnež si spomenieme aj na tých, ktorí do tejto zostavy nevošli, no nespomenúť ich by bol asi hriech. Takže formácia. Podobne ako pri zostave Manchester United, využijeme formáciu 4-2-3-1, ktorá nám umožní dať zostaviť to najlepšie, čo prešlo Realu Madrid. Začneme brankárom a tých skvelých mal Real mnoho. Za zmienku stojí predovšetkým Ricardo Zamora, často označovaný za najlepšieho brankára 20. storočia. Ja mám síce iného favorita, no zobrať niekomu tento názor nemôžem, keďže Zamora bol skutočná extra trieda. Zmiením aj Francisca Paka Buja, no aká by to bola zostava bez Ikera Casillasa. Najlepšieho brankára Realu Madrid, ktorý mal fakt, že brutálne veľkú konkurenciu, nielen v nedávno spomínaných legendách, ale aj napríklad v Angelovi Gonzálezovi alebo Rodrigovi Betancurtovi, ktorí boli taktiež veľkými hráčmi. No nikto pre mňa neodovzdal Realu viac ako Casillas. Iker chytal v Reale od mala. Už v 16 rokoch sa prvýkrát objavil na súpiske Realu a v 19 rokoch už bol jednotkou. V roku 2000 sa stal najmladším brankárom, ktorý chytal vo finále Ligy majstrov a ešte k tomu aj vyhral. Celkovo odchytal Iker počas 16 sezón za Los Blancos 725 zápasov, z ktorých si v 264 prípadoch udržal čisté konto. S Realom vyhral prakticky všetko, aj keď pôsobenie v Reale asi neskončilo ako malo, nutno dodať, že Casillas na to už nemal a svoj brankársky vrchol zažil skôr ako väčšina brankárov, stále to mohlo dopadnúť oveľa krajšie. No aj napriek tomu je Casillas v histórii Realu Madrid brankárom číslo 1. Prechádzame na pravého beka. Tu bola voľba jednoznačná. Najlepším pravým bekom histórie je Chendo. Ide o odchovanca Realu, ktorý strávil v Madride celú svoju hráčsku kariéru. Prešiel si akadémiou Los Blancos a v A mužstve strávil 16 sezón, konkrétne medzi rokmi 1982 a 1998. Za ten čas odohral za Real Madrid 443 zápasov, počas ktorých vyhral všetko, čo len šlo. Nad všetkým sa píše víťazstvo v Lige majstrov zo sezóny 1997-98. Skutočná legenda Realu, o ktorej možno niektorí počujete prvýkrát, no tvrdá práca, ktorú Chendo na ihrisku odrobil, stojí za veľké uznanie. Prejdime ale k stopérom, kde nás trošku neobvykle čaká doslova gólová kanonáda. Tým prvým stopérom nebude nik iný ako Sergio Ramos. Áno, dosť často kritizovaný pre svoju hru, ale nedá do tejto zostavy takého lídra, stále skvelého futbalistu a hráča, ktorý Real priviedlo k toľkým trofejám, by bol zločin. Či už Ramosa máte alebo nemáte radi, či ho obdivujete alebo kritizujete, Ramos je legendou Realu. Do Madridu prišiel zo Sevilly v roku 2005, pôvodne ako pravý obranca, no jeho pozícia sa časom zmenila a všetci vieme, ako to dopadlo. Z aktuálneho kádru pre mňa nikto nepredstavuje väčší pojem. Spomínal som tie góly, tak je veľmi dobre známe, že Ramos gól dá vždy, keď to treba. Z pozície stopéra a istej časti pravého beka strelil za Real Madrid v 582 zápasoch 78 gólov, čo je parádne číslo a aj niektorí ofenzívni hráči by radi mali na svojom konte aspoň podobné číslo. Druhým stopérom a ďalšou golovou mašinou je Fernando Hierro, ďalšia obrovská persona klubu z Madridu. Na Santiago Bernabeu strávil 14 úspešných sezón v období rokov 1989 až 2003. Hierro odohral za Real Madrid 586 zápasov a spomínal som tie góly. Ich strelil v porovnateľnom počte zápasov so Sergio Ramosom, no bolo ich ešte viac, konkrétne až 124. Kým Ramos strieľa góly väčšinou hlavou, zo štandardiek, Hierro bol dlho exekutorom penált a priamých kopov. A čo viac, nastupoval aj ako záložník, no čísla sú to parádne a je jedno, ako tie góly padli. Poďme na ľavého beka. Ako som naznačil na svojom Instagrame alebo v komentároch pod videom o tom, že Premier League možno bude bez Európanov, na pozícii ľavého beka to bude boj medzi Robertom Carlosom a Marcelom. Obaja Brazílčania, obaja obrovské persony madridského klubu, no môžem vybrať iba jedného. Poďme si to porovnať. Roberto Carlos
odohral za rovnaký počet rokov strávených v Reale väčšie množstvo zápasov. Čo sa týka trofejí, tam môžeme hovoriť o veľmi podobných číslach. V góloch vyhráva Brazílčan s ľavačkou, v ktorej mal dynamit. No v asistenciách svojho predchodcu, či už v brazílskej reprezentácii, alebo v Reale, Marcelo predčil. Priznám sa, že ide o veľmi ťažké rozhodnutie. Obaja patria, respektíve patrili, k absolútnej svetovej špičke. A môžeme povedať, že boli najlepšími ľavými bekmi na svete, respektíve sú. Na mojom Instagrame bežala anketa, v ktorej ste tesne rozhodli, že najlepším bekom Madridu bol Marcelo, respektíve opäť je. No len o jediné percento. Pri týchto voľbách to býva extrémne náročné a ľudia sa často priklonia k aktuálnym hráčom. No ja dám tentokrát na legendu a o pomyselné percento u mňa vyhrá práve Roberto Carlos. No jedným dýchom dodám, že je viac ako pravdepodobné, že o pár rokov tu dám práve Marcela. Uvidíme, ako to bude v Reále pokračovať. Prejdime k stredu zálohy. Začneme za mňa jednoznačnou voľbou a našim prvým záložníkom bude José Martínez Sánchez, známejší pod prezývkou Piri. Ak ti ani toto nepomohlo, tak ti o ňom niečo poviem. Ide o bývalého stredného záložníka, stopéra alebo libero, ktoré strávilo v Reále Madrid prakticky celú svoju kariéru. Do Madridu prišiel v roku 1964 a pobudol v ňom až do roku 1980. 16 sezón v Reále Madrid. Teraz často niečo nepredstaviteľné. Počas tohto dlhého pôsobenia získal, a teraz počúvajte dobre, až 10 ligových titulov. 10. No nádhera. A aby toho nebolo málo, pridal aj jeden európsky pohár, alebo ak chceš, tak Ligu majstrov. A keďže robím zostavu nielen podľa kvality, ale zohľadňujem aj roky v klube a všetko okolo toho, Piri je proste tutovka v tejto zostave. Prejdime k druhému záložníkovi. Rozhodoval som sa medzi trojicou. Redondo, Zidane, Guti. Každý predstavuje niečo iné. Jeden dlhovekosť, jeden top-top kvalitu, jeden výnimočnosť na defenzívnom záložníkovi. Vážne ťažká voľba. No nejak sa rozhodnúť musím a preto tentokrát zvolím kvalitu a vyberiem si Zidana. Áno, Guti bol tiež veľmi dobrý, Redondo za tých 6 sezón odvedol taktiež mega robotu, no Zidane je proste Zidane. Elegancia, technika, skvelá vízia a organizácia útokov z neho robili nezabudnutelného hráča. Možno jedného z najlepších na svojom poste, možno aj v celej histórii. Za Real odohral 227 zápasov, v ktorých strelil 49 gólov a pridal 65 asistencií. Počas pôsobenia v Reale vyhral jedenkrát španielskú ligu a taktiež jednu ligu majstrov. Na ten volej proti Leverkusenu nikdy nezabudneme. Skrátka paráda. Trojnásobný držiteľ zlatej lopty si tu zaslúži byť. Obrovská legenda svetového futbalu. Poďme teraz na pravého krídelníka. Jeden z najlepších španielských futbalistov v histórii. Aj tak by sme mohli opísať Francisca Paca Genta. Neviem, či na svete existuje úspešnejší futbalista, ako nezisťoval som si to, ale Gento bol s Realom mega úspešný. 12 ligových titulov, 6 európskych pohárov, teda terajších trofejí za víťazstvo v Lige majstrov a k tomu v úvodzovkách zopár ďalších trofejí. Gento hrával za Real Madrid v rokoch 1953 až 1971, čiže v tom mega úspešnom období, kde Real vyhral 5 titulov európskych šampiónov za 5 rokov a vo svete prakticky nemal konkurenciu. Ohromná rýchlosť Genta so skvelým driblingom zdobila tohto šikovného krídelníka, ktorý bol mierne v tieni Di Stefana alebo Puskasa, no nič to nemení na jeho ohromnej kvalite. A hoci bol tento hráč primárne ľavým krídelníkom, dal som ho napravo, pretože táto legenda tu proste musí byť. Navyše, napravo by teoreticky mohol byť aj Cristiano Ronaldo, ktorý tam hrával. Je to jedno. Takto rýchlo som prišiel k Ronaldovi, najlepšiemu futbalistovi v dejinách Realu Madrid. Nebudem tu rozprávať o máčky, všetci vieme, kto je Ronaldo, čoho je schopný a ako stále tvrdím, je to jeden z dvoch najlepších futbalistov histórie. Trošku si zrekapitulujeme jeho čísla z Reálu. 438 zápasov, 450 gólov a 131 asistencií. Totálne šialenstvo. Čísla hodné najlepšieho hráča histórie. Bolo tu množstvo legend hralo za Reál, ale nikto nikdy nedosiahol čísel, kvality Cristiana Ronalda. A keď toľko hovorím o najlepších hráčoch histórie, nezrobíme si najlepšiu jedenástku futbalovej histórie, buď by sme si to nejak rozdelili na obdobia, alebo by som to spojil do jednej, čo by však bolo mega náročné zostaviť, no bola by to prča. Píšte do komentov. Vráťme sa ale k Realu Madrid a k ofenzívnemu záložníkovi, ktorého som preskočil. Ako by mohla táto zostava existovať bez Alfreda Di Stefana? Di Stefanova pozícia bola pod Ferencom Puskásom. Bol druhý útočník, ofenzívny záložník, v našom systéme mu post desiatky sekne. Di Stefano je jeden z ďalších hráčov, ktorého môžem označiť za absolútnu futbalovú legendu. Bol to hráč,
ktorý bol všade. Miguel Muñoz o ňom povedal. Ak bol vo vašom týme, mali ste dvoch hráčov na každej pozícii. Di Stefano odohral za Real Madrid 396 zápasov, v ktorých strelil 308 gólov. Ale ako vravím, nebolo to len o góloch. Di Stefano mal všetko. Prihrávky, dribbling, rozohrával akcie, bol to hráč, ktorého ťažko k niekomu prirovnať. Skutočná futbalová osobnosť, na ktorú nikdy nesmieme zabudnúť. A určite o ňom spravím aj video, pretože nie mám rád, keď sa o týchto legendách nerozpráva, respektíve nevie. Prejdime ale k hotovému útočníkovi. Tam bude môj veľký obľúbenec a hráč, ktorý si získal moje srdce. Ako? No tak, že môj prvý futbalový dres mal na zadnej strane meno Raúl. Raúl González Blanco. Ďalšie z obrovských legend svetového futbalu a Realu Madrid. Odchovanec klubu, druhý najlepší strelec v jeho celej histórii. Obehol ho až nezastaviteľný Ronaldo. Alebo je hráč s najväčším počtom zápasov za Real Madrid. Slovo legenda som už povedal asi 10 krát, môžete to spätne porátať, ale ani tohto hráča nejde inak opísať. Škoda, že v týme nemôže mať aspoň 12 hráčov, pretože súboj Puskás Raúl bol veľmi náročný, no nakoniec vyhral Raúl, ktorý za Real debutoval už v 17 rokoch a ďalších 16 dňom strávil ako hráč, ovešaný trofejami, úspechmi. Nezabudnem ani na manažéra. Nie, nebude to Zidane, pôjdeme ďalej do histórie a za najlepšieho hráča zvolím Miguela Muñoza, bývalého hráča a neskôr manažéra, ktorý strávil v Reale teraz už neuveriteľných 16 sezón. Muñoz bol úspešný v Reale aj ako hráč, aj ako manažér. Ako, neverím, že niekto niekedy vydrží na lavičke Reálu takú dlhú dobu a navyše s toľkými úspechmi. Muñoz bol manažérom Reálu od roku 1960 a ako môžeme vidieť, bol viac než úspešný. Za zmeno, o ktorom sa veľa nevie, no čo už, zaslúži si tu byť. Toto je teda najlepšia jedenáctka Reálu Madrid. Totálne našľapaná, totálne vyduchcená, nezastaviteľná a to v nej chýba veľké množstvo hráčov. Manolo Sanchez, Puskás, Santillana, Hugo Sanchez, Butragueño, Raymond Kopa a mnoho ďalších hráčov. Spomínal som Marcela, Redonda, Gutiho, menovať by som mohol strašne dlho, Ronaldo, Figo, no proste kvantum hráčov. V najlepšej jedenáctke môže byť len 11 hráčov, nič s tým nespravíme. Verím, že sa ti video páčilo, hoď tam like s odberom a keď chceš vedieť viac, čo chystám, čekuj môj Instagram. Nazdar.